Ahoj country crossáci, vítam vás pri ďalšom teste, tentokrát táto špecialitka z Talianska Ducati Desmo MX 450. Poďme sa na ňu pozrieť zbližšie. Dizajn je silno subjektívna vec, ale komu by sa nepáčili tieto ladné tvary, úzke krivky, nádherná červená farba, veľmi pekné žiabrovanie za chladičmi, šik platník. Srdiečkom tejto motorky je určite tento 450 kubíkový motor od Ducati. Má desmodronický rozvod, z čoho vychádza aj tento názov Desmo MX. Veľmi rád sa vytáča, môžeš ho vytáčať až do 11 900 otáčok, okolo 9500 poskytuje najväčší výkon 64 koní. Akrab pekne odpredu až dozadu, šetrí nielen váhu, ale pridáva výkon tejto nenásytnej 450-ke. Vzduchový filter, ten je prístupný pekne tu pod sedadlom, vycvakneš jednoducho bez hociakých nástrojov tento plastík a môžeš ho vymieňať. Málo kedy zvyknem povedať, že brzdy Brembo brzdia dobre. Na tejto motorke sú však odladené tak, že to absolútne stačí. Nepocítil som, že by mi niekde chýbal brzdný výkon. Možno je to aj tým, že sú v kombinácii s kotúčmi od firmy Galfer. Predné tlmiče aj zadný tlmič je komplet od spoločnosti Showa. Je nastavené o niečo tvrdšie, no mne to maximálne vyhovovalo na trati, na ktoré sme ho skúšali. Motorka si totálne drží smer, je presná. Pri každom dopade hneď koleso na zem a valí ďalej. Včera sme na trati jazdili okrem tejto motorky ešte jednu upravenú motokrosovú Yamahu 450-ku. Tu je určite cítiť rozdiel medzi týmito motorkami v tom, že Yamaha má viac centralizovanú hmotnosť, Ducati je sústredená viacej na predné koleso. Mne to však absolútne nevadí, pretože si dokonale drží stopu. Klasicky, ak by ste mali málo zábavy s počítačmi, môžete sa pripojiť aj cez Ducati X-Link, kde si nájdete svoju motorku cez malé zariadenie, ktoré sa pripne na tlmiče motorky. Čo tu vieme všetko nastaviť? Takže začneme tlmením, môžeš si nastaviť vlastnú váhu, koľko vážiš aj s oblečením, aký si vyskylený, aký terén ideš jazdiť, dáš vypočítať. Samozrejme musíš zadať dobré vývodové a rozetu, počet zubov, všetko ti vypočíta, ako si nastaviť tlmiče predu, vzadu, takú strunu použiť. Keby je naštartované, vidíme tu počet otáčok a na aké percentá máme pridaný plyn, takže taká miniatúrna telematika. Čo sa týka nastavenia map, sú tu dve mapy, ktoré si vieš poslať priamo do motorky. Môžeš si upraviť nejakú fabrickú mapu, napríklad túto. Nezabudni opäť zadať správny počet zubov vývodového a rozety. Odozvať plynu dynamická alebo jemná. Brzdenie motorom, či už máš rád na minimum alebo na maximum. Trakčná kontrola. Tu sme si poriadne otestovali a takisto launch control. Všetko vieš potom odoslať do motocykla a nastaviť si to buď na zelenú alebo červenú mapu. Tento jednoduchý prepínač map nám poskytuje 3 tlačidlá. Jedno je na ovládanie quickshiftera zapnuté, vypnuté, jedno na ovládanie trakčnej kontroly a jedno na prepínanie map. Ak sa rád pošpáraš v technických detailoch, tak podrobnejšie sa rozpíšem na webe countrycross.sk, takže neváhaj a prečítaj si článok aj na webe. A na záver by som už len rád poďakoval firme Ducati Slovakia, ktorá je importérom tejto značky na Slovensku. Ak by si potreboval jednu z týchto motoriek mať u seba v garáži, tak sa im určite ozvi do Banskej Štiavnice. Díky, čaute.